Dobré ráno. Veľmi sa tešíme aj v tejto tretej adventnej nedele, že môžeme byť spolu. A je to taká špeciálna nedela, nedela očakávania, ešte jeden týždeň pred nami a necelý a už to tu bude. A keď som nad tým premýšľal, nad celým tým, že ako Ježiš prišiel na túto zem, a premýšľal som nad tým výrokom, ktorý spievali ako nejakí anieli, a Lukáš 2. kapitola, a kde oni spievajú taký nejaký chorál sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom, ktorých on miluje. A som premýšľal nad tým pokojom, že prečo práve pokoj, prečo nepoužili nejaká milosť, alebo láska, alebo niečo iné, iné želanie, ale prečo práve pokoj. Keď som premýšľal o Márii, a o Jozefovi a o ľudí, ktorí boli okolo a cez čo prechádzali oni, tak myslím, že naozaj potrebovali pokoj, tak ako aj my. A príchod Krista a druhý príchod Krista takisto myslím, že je spojený, ako čítame v písme, s takým očakávaním aj s určitým nepokojom. Nervozitou, všetko je nestabilné, nejasné, nie je to v našich rukách. Nevieme, ako to celé dopadne, tak ako nevieme, ako dopadne pandémia alebo ako dopadne naša ekológia. A je to sprevádzané neistotou a očakávaním, že čo bude. Anjeli želajú všetkým pokoj. Pokoj ľuďom, ktorí majú dobrú vôľu. Ľuďom, ktorí majú dobré úmysly. A to si veľmi želáme a na to sa veľmi tešíme. A pretože tak, ako previedol Pán Boh a Máriu a Jozefa a rodinu a pastierov a potom múdrcov, bolo to veľmi napäté, tak verím, že prevedie aj nás. Tak prajem vám pekné ráno a to, že by Pán Boh k nám ráno hovoril, že by sme mu rozumeli. Vláca vrchmi môže hýbať.
kde by si začal rozprávať príbeh o Ježišovi? Predstav si, že je Vianočná večera a na teba vyjde rád, že máš porozprávať Vianočný príbeh. Kde to bude? Čím začneš? Hviezdou, ktorú videli mudrci, anielom, ktorý sa zjavil Márie a Jozefovi, alebo pastiermi, čím by si začal? Ktorou časťou? Matúš, evangelista Matúš, začal svoje vianočné rozprávanie rodokmeňom. A tá dnešná kázeň bude z rodokmeňa, z tohto Matúšovho rodokmeňa. Takže ak si ešte nikdy nepočula alebo nepočula jednu celú kázeň na menný zoznam, tak toto je tvoj deň. Verím, že to bude dobré a že z toho budeme veľa čerpať. Tak poďme si prečítať rodokmeň, ktorý nám Matúš uvádza. Rodokmeň Ježiša Krista, syna Dávida, syna Abraháma. Abraham splodil Izáka, Izák splodil Jakoba. Jakob splodil Júdu a jeho bratov. Júda z Tamar splodil syna Pereca a Zeracha. Perec splodil Checrona a Checron splodil Ráma. Ďalej. Rám splodil Aminadába, Aminadáb splodil Nachšona, Nachšon splodil Salmona. Salmon z Rachab splodil syna Boáza, Boáz z Rúd splodil Obeda, Obed splodil Izaja, Izaj splodil kráľa Dávida. Možno, že už toto meno trošku poznáš, tak snad si sa chytila. Dávid splodil s Uriašovou manželkou Šalamúna. Šalamún splodil Rechabeáma, Rechabeám splodil Abiáma, Abiám splodil Asu, Asa splodil Jošafáta. Jošafát splodil Joráma, Joram splodil Uziu, Uzia splodil Jotáma, Jotam splodil Acháza. Achá splodil Chiskiu, Chiskia splodil Menašeho, Menaše splodil Amona, Amon splodil Joziáša, Joziáš splodil Jechoniu a jeho bratov za babylonského zajatia. Po babylonskom zajatí Jechonia splodil Šealtiela, Šealtiel splodil Zerubábela. Zerubábel splodil Abiúda, Abiúd splodil Eliakíma, Eliakím splodil Azora, Azor splodil Cadoka, Cadok splodil Achima, Achim splodil Eliúda. Eliúd splodil Eleazara, Eleazar splodil Matana, Matan splodil Jakoba. Jakob splodil Jozefa, manžela Márie, z ktorej sa narodil Ježíš, nazývaný Kristus. A tak všetkých pokolení od Abraháma po Dávida bolo 14, od Dávida po babylonské zajatie 14, od babylonského zajatia po Krista 14. To je celkom zaujímavý úvod. Už sa mi to začalo ku koncu aj tak rímovať normálne, jak nejaký rap. To je úvod, kde nie sú žiadni pastieri. Nie sú žiadni mágovia, žiadna maštal, žiadna hviezda. To všetko príde neskôr, ale toto je úvod, tak ako Matúš začína vianočný príbeh. Zdanlivo nudný. Začína rodokmeňom. Možno, že by sme si povedali, že poďme radšej hneď k akcii. Poďme do niečoho, kde sú nejaké slovesa, kde sa niečo deje, kde to nie sú len mená. Ale Matúš považuje práve tento rodokmeň za niečo dôležité, čím treba začať. A tak nás chcem pozvať do premýšľania nad tým, budeme premýšľať nad tým, že čo sa môžeme z tohto rodokmeňa naučiť. A ešte predtým, než do toho pôjdeme, chcem nás pozvať do celkového premýšľania nad Vianocami. Nachádzame sa v 4. adventnej nedeli. Tento najbližší týždeň budeme oslavovať Vianoce, budeme si pripomínať Ježišovo narodenie a v tom celom zhone, ktorý okolo toho máme, sa rýchlo môže stať, že tento sviatok sa obmedzí na týchto 30 minút a potom v piatok ešte na nejakých 30 minút, kedy tomu venujeme čas. A chcem nás pozvať, aby sme si vyčlenili tento týždeň a možno, že aj najbližšie 2 týždne, ešte aj po Vianociach a viac premýšľali nad tým, o čom to celé je. Najlepšie premýšľať s Bibliou v ruke, ale ak chceš nejaký komentár k tomu, tak je ich mnoho. Odporúčam napríklad túto knižku Skrytý význam Vianoc od Timothyho Kellera. Viete si to kúpiť v knihkupectvách alebo originál u tých, ktorí to prekladali evs.sk. A práve táto knižka mi pomohla premýšľať nad týmto rodokmeňom a je tam množstvo ešte iných pohľadov na Vianoce. Tak späť k nášmu rodokmeňu. Ten rodokmeň nás učí niekoľko vecí a ukazuje nám niekoľko vecí ohľadom Vianoc.
Prvá je tá, že Ježiš sa nielen narodil, ale aj prišiel. Vianoce nie sú o jeho narodení, ale o jeho príchode. Ja by som si netrúfal povedať o sebe, že ja som na tento svet prišiel. Ja som sa na tento svet narodil. A ty si sa asi na tento svet narodila, ale Ježiš na tento svet prišiel. Bolo to plánované, bolo to zamýšľané. Boh tento príchod plánoval. A ten rodokmeň to ukazuje. A v priebehu dneška uvidíme, že ten Ježišov príchod bol očakávaný a bol plánovaný. Mal nejaký zmysel. Nebolo to len narodenie sa niekoho, ale mal hlboký, hlboký zmysel. Ďalej sa dozvedáme z toho, že evanjelium, ktoré je správou o Ježišovi, tak je dobrou správou. Čítame, že je to rodokmen Ježiša Krista. A keď čítame, že to je rodokmen Ježiša Krista, tak začína Matúš, tak to sú dôležité slova, pretože to, akými slovami začneme rozprávanie, tak to nás ako poslucháčov nastaví na to, o čom sa ide rozprávať. Ak začneš rozprávanie slovami, kde bolo, tam bolo, kde sa voda sypala a piesok sa lial, tak sa bude ten príbeh počúvať. V kľude môžeš hovoriť o drakoch v takom príbehu, môžeš hovoriť o lietajúcom špagetovom nejakom monštre, ktoré oblietá okolo Jupitera. A všetko je v poriadku v takom príbehu. Pretože na konci takého príbehu povieš, že zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. A všetci pokojne, bez toho, aby boli nejakým spôsobom vyrušení zo života, pokračujú ďalej. Alebo idú spať. Tak začínajú legendy alebo príbehy. Ale to, ako Matúš začína, tak začína rodokmeňom. A keď začína rodokmeňom, tak hovorí, že, a tým pádom nám aj ako čitateľom hovorí, že toto sa stalo. Toto nie je len nejaká metafora. Ježiš nie je len nejaká metafora, nejaký príbeh, nejaká ilustrácia, ale Ježiš je skutočným. A je to dôležité preto, lebo vtedy sa správa o Ježišovi, evanjelium, stáva dobrou správou a nie dobrou radou. Pretože z bájok a príbehov nevieme mať dobré správy. To sú iba dobré rady. Neklam, nepodvádzaj, alebo v Ezopovej bájke, tam ich máme niekoľko, ja si pamätám ešte ako dieťa takú ilustráciu v jednej Ezopovej bájke, ako nejaký mudrc sa pozeral hore a spadol do jamy. A som si pamätal z tej bájky veľmi konkrétnu dobrú radu, že mám nejak sledovať, čo je pod nohami. Ako 8-ročný som to asi čítal. Ale keď čítame niečo, čo je historické, tak vtedy sa to stáva nielen rádou, hoci nejaké rady tam nájdeme, ale ešte viac ako rádou sa to stáva správou o niečom, čo sa udialo a čo sa má diať. A tak Ježišov príbeh evanjelia je dobrou správou. Je to dobrá správa o tom, čo sa udialo, je to dobrá správa, ktorú prinášajú poslovia tejto správy, anjel znamená posol. A je to správa, alebo ten začiatok správy je alebo táto správa je príbeh o Božej záchrane. A tak, keď čítame úvod vianočného príbehu, tak sme konfrontovaní s tým, že kresťanstvo a kresťanská zvesť nie je v prvom rade nejaký manuál k seba zdokonalovaniu, alebo to nie je v prvom rade niečo, čo nás má inšpirovať k životu, hoci všetko to tam je. Keď niekto vážne bere kresťanstvo, tak pracuje na sebe. A keď niekto vážne a vášnivo číta biblické texty, tak je nimi inšpirovaný. Ale ešte pred tým všetkým sa to stáva dobrou správou. A správou o tom, že my ľudia hľadáme dokonalé riešenie pre náš život. Že potrebujeme byť zachránení z tohto chaosu alebo z tých vecí, ktoré sa dejú. A zároveň triezvo ten príbeh hovorí, že my sami sa z toho vysekať nevieme. A myslím si, že každý, kto trošku sleduje dianie, správy, čo sa deje vo svete, tak vidíme, že my ľudia sa sami nevieme vysekať z toho, kde sme. Ale prichádza niekto, kto nás z toho vyseká, kto nás zachraňuje. A tak je to dobrá správa o tom, že záchrana ľudstva začala v Ježišovi. Tak tá najlepšia rada, keď už tam nejaká je, je ísť za Ježišom, ísť k Ježišovi. A kresťanom sa nestávam tým, že príjmem nejaký súbor hodnôt alebo vstúpim do nejakej komunity. To všetko patrí k tomu, ale kresťanom sa stávam tým,
alebo začína tá moja cesta tým, že zoberiem úplne vážne historickú správu o Ježišovi. A tak preto začať rodokmeňom Ježiša dáva tomuto príbehu historický význam. Aj nám. Ďalej, čo dáva tento príbeh, alebo teda to, že Matúš začína rodokmeňom, je to, že obracia hodnoty sveta na ruby. Čo ty myslím? Každý z nás si občas musí napísať CVčko, životopis. Niekto to miluje a vie to spraviť a má už pripravený a to CVčko má 3 strany. Niekto si musí zaplatiť nejakú firmu, ktorá mu ho spíše. Ale pointa toho CVčka je tá, že každý chce, aby to jeho CVčko vyzeralo čo najlepšie. Aby sa tam neobjavili veci, ktoré nás strápňa alebo ukážu v zlom svetle a naopak, aby sa tam ukázali veci, ktoré nás ukážu v dobrom svetle. Takže keď ja som si písal svoje CVčko, tak si spomínam, ako som spomenul každý jeden kurz, ktorý som absolvoval, každú jednu zručnosť, ktorú som sa naučil. Spomenul som, že mám vodičák, ale už som nespomenul, že som dostal nejakú pokutu za rýchlosť. Skrátka spomeneš tam tie dobré veci v CVčku. A v našej individualistickej spoločnosti, v tej, ako funguje dnes, to, čo dávaš do CVčka, sú tvoje úspechy, tvoje tituly, tvoje zásluhy, tvoje vynálezy. Všetko, čo ty si dokázal a urobil. Spoločnosť, o ktorej čítame v tejto dobe, bola viac komunitná, zameraná na rodinu. A vtedy, ak som chcel povedať, toto som ja, tak som to hovoril skrze svoj pôvod, skrze svoje kontakty, skrze ľudí, s ktorými som prepojený, skrze moju rodinu. A tak sú to ľudia, ktorí tvoria môj životopis v tejto dobe. Je to práve rodokmeň, ktorým svetu hovorím, toto som ja. Keď Matúš chcel predstaviť Ježiša svetu, predstavil ho cez rodokmeň. A rovnako ako dnes túnime CVčka, naše životopisy, tak aj vtedy sa túnili, to je také slovo, vyľaďovali, šperkovali rodokmene. Herodes Veľký, ktorý tiež súčasťou príbehu, vie sa o ňom, že šperkoval svoj rodokmeň. Vyberal si, koho tam uvedie, s kým sa chce združovať, s kým sa nechce združovať, s kým chce, aby jeho meno bolo spájane, a s kým nechce, aby jeho meno bolo spájane. Dával si záležať na tom, aby jeho korene boli vysoko kvalitné a vysoko vážené. Ale Ježiš to má ináč. Matúš Ježiša predstavuje úplne ináč. V tom rodokmeni vidíme 3 zaujímavé momenty. Prvý je ten, že tam spomína ženy. Dnes to nie je nič výnimočné, nič zvláštne. Ženy môžu voliť, ženy môžu byť prezidentky, ženy môžu čokoľvek. V tej dobre, v dobe v patriarchálnom systéme, to nebolo zaujímavé, sa to nerobilo. Ženy boli outsiderky v spoločnosti na základe pohlavia. A Ježiš ich má uvedené v rodokmeni, ich má hneď 5 žien. Po druhé, tie ženy boli nielen outsiderky na základe pohlavia, ale boli takisto outsiderky kvôli rase. Spomínajú sa tam 3 pohanky. Rút, Ráchab, Támar. Kanánske a moabské ženy, ktoré boli v podstate rituálne nečisté a ani len nesmeli vstúpiť na sväté miesta. Ale sú v Ježišovom rodokmeni spomenuté. Neodfiltrované. Zvýraznené. Čítame od nich dnes ty a ja. A do tretice, mnohé tie mená, ktoré sú tam uvedené, sú spájané s doslova najnechutnejšími udalosťami, o ktorých v Biblii čítame. Júda a Tamar, tam bol incest, dysfunkčná rodina. Z nej zišiel Mesiáš. Máme tam Ráchab, ktorá bola pohanka a prostitútka. Máme tam Dávida, kráľa Dávida, ktorý spodil Šalamúna s Úriášovou manželkou. Je zaujímavé, že Matúš nehovoril, že Dávid splodil svojho syna s Batšebou. Mohol povedať Batšeba, jej meno. Nie, on tam spomína v tom texte Úriášova manželka. Ako keby náskval pripomína túto temnú stránku histórii Izraela.
A Mojžišov zákon nepustil týchto ľudí do Božej prítomnosti. Ľudí, ktorí takto žili, takto sa správali, boli takéhoto pôvodu, nesmeli vstupovať do svätostánku, nesmeli vstupovať na sväté miesta. No v Matúšovom vianočnom príbehu, v evanjeliu, sú uvedení ako predkovia Ježiša Krista. Sú verejne uznaní ako jeho predkovia. Čo to znamená? To znamená to, že aj títo outsideri sú súčasťou Ježišovej rodiny. Nezáleží na ich pôvode. Nezáleží na tvojom pôvode. Nezáleží na tvojom pozadí, na to, cez čo si prešiel. Ak urobíš otočku smerom k Ježišovi, ak urobíš pokánie vo svojom živote, čo doslova znamená zmeniť smer a otočíš sa k Ježišovi, tak nájdeš prijatie. Kedysi ľudia v takomto systéme chceli byť obradne čistí a tak sa vyhýbali všetkému, čo ich robilo obradne nečistými. Vyhýbali sa ľuďom, ktorí by ich znečistili. Vyhýbali sa situáciám, ktoré by ich znečistili. A v tomto rodokmeni vidíme, že Ježiš naopak nemôže byť poškvrnený tým, že sa s nami spája. Nemôže byť poškvrnený kontaktom s nami. To, čo u Ježiša nachádzame, je jedno veľké prijatie. A dnes sme vychovávaní ináč. Dnes sme vychovávaní spoločnosťou, možnože komunitami, v ktorých vyrastáme, možnože rodinou, pozerať sa na niektorých ľudí z vrchu a tešiť sa z vlastnej dokonalosti, z vlastnej nadradenosti. Možnože sa pozeráme na niekoho inej rasy zhora, možnože sa pozeráme na niekoho z inej spoločenskej vrstvy zhora. Niektorí sú tí príliš hore, niektorí sú tí príliš dole. Možnože niektorých vidíme ako tých snobov, čo si zakladajú na vzdelaní a peniazoch, a možnože niektorých vidíme ako tých chudákov, ktorí sú bez vzdelania. Možnože sme presvedčení, že máme návrh voči ľuďom, ktorých politické názory ničia túto krajinu, alebo si myslíme, že ich politické názory ničia túto krajinu. Máme návrh voči ľuďom, ktorí sú nečistí, zlí, nepriateľní, ale my sme OK. Ale v evanjeliu vidíme, že všetky tieto veci, ktoré sú dôležité pre svet, veci, s ktorými svet sa chce alebo nechce spájať, sú zmázané. A v Ježišovi majú úplne iné veci hodnotu. A tie veci, ktoré považuje spoločnosť za dôležité, nie sú až tak dôležitými a nesmú byť dôležitými v Božej rodine. A teda to, čo, aké máš peniaze, aký máš pôvod, akú máš rasu alebo spoločenskú triedu. Ďalej, čo sa dozvedáme z tohto úvodu, je toto. Čítajme text v 17. verši. A tak všetkých pokolení od Abraháma po Dávida bolo 14 a od Dávida po babylonské zajatie 14 a od babylonského zajatia po Krista 14. Toto je text, ktorý iba tak preletíme a ideme ďalej. Ja by som rád poukázal na to, že je to od po. Od Abraháma po Krista. Prešlo tam 6x7 generácií. 6x7 generácií. 14, 14, ďalších 14. To je 6x7. A čo to znamená od Abraháma po Krista? Je sľub, ktorý dal Boh Abrahamovi. A ten sľub čítame v Genesis, kde hovorí Abrahamovi Boh: požehnám tých, čo teba žehnajú, a tých, čo tebe zlorečia, preklajem. V tebe budú požehnané všetky pokolenia zeme. Abraham dostal úžasné zasľúbenie o tom, že jedného dňa Boh požehná tento svet skrze neho a jeho rodinu úžasným spôsobom. Spôsobom, ktorý bol bezprecedentný. Nikdy taký ešte tento svet nezažil. Ten detail je však, že o tom čítame v Genesis, čo je prvá kniha Biblie, tak ako ju my poznáme, ako ju máme v rukách. A potom my ako čitatelia čítame Genesis, Exodus, Leviticus, čítame niekoľko ďalších kníh a klademe si otázku, že kedy príde to, čo Boh slúbil. Každá ďalšia generácia sa pýtala z tých 6x7, že už je to teraz, je to tento človek, je to táto chvíľa, je to tento moment. Až prichádzame ku Kristovi a čítame v Lukášovom evanjeliu to, čo Mária vyznáva. Ujal si sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätá na milosrdenstvo, ako slúbil našim otcom, Abrahamovi a jeho potomstvu na veky. Ujal sa Izraela. Nastala tá chvíľa, kedy Boh dodržal svoj slúb.
A medzi tým prešli storočia, milénia. A tak vidíme, môžeme dať ďalší slajd, že Boh dodrží slovo vo svojom čase. Boha nemôžeme súdiť podľa našich kalendárov. Keď čítame svedectvá o tom, ako ľudia zažívali Božie zasľúbenia, prísľúbenia, keď ich čítame v Biblii, tak vidíme Jozefa, ktorému Boh niečo slúbil a čakal na to dekády, až sa to stalo, až sa to naozaj udialo. Jairus a jeho dcera, vyzerá, že Ježiš zmeškal svoj moment, kedy jej mohol pomôcť, lebo bola chorá. Vyzeralo, že Ježiš prišiel neskoro, lebo zomrela, ale napokon vidíme, že vstáva. Pretože Ježiš nezmeškal. Prišiel vtedy, keď bolo treba, aby prišiel. A možno, že toto potrebujeme počuť opäť aj tieto Vianoce, že veci, na ktoré čakáme, Bože požehnanie, na ktoré čakáme vo svojom živote, príde svojho času. A je fascinujúce, že takéto niečo vieme vyčítať z jedného rodokmeňa. A tak na záver môžeme ešte čítať. A tak všetkých pokolení bolo 14, 14, 14, 6 krát 14. Ježiš je siedmým krát siedmým pokolením. Nie 6 krát 7, začína už to 7 krát 7. A číslo 7 má veľký význam v tomto jazyku a v tejto kultúre. A číslo 7 je číslom odpočinku. Siedmy deň je sabat, deň, kedy celé stvorenie odpočíva, kedy Boh odpočíval na konci stvorenia. Siedmy rok bol rok, kedy sa pôda ležala úhorom. 7 krát 7 rokov, každých 49 rokov, to bol jubilejný rok, kedy boli prepustení sluhovia, boli dlhy odpustené a celý národ zažíval úľavu a odpočinok od únavy a bremien. A tak evanjelium, príbeh o Ježišovi, je absolútnym odpočinkom. Keď dobre pochopíme evanjelium, tak nájdeme absolútny odpočinok. Evanjelium je predzvesť konečného odpočinku. Ježiš je predzvesťou konečného odpočinku, ktorý nastane, keď Boh jedného dňa obnoví zem. Pretože je to správa o Ježišovi, ktorý sa nenarodil niekde za siedmimi horami a dolami. A jeho príbeh neskončil zvoncom, ktorý zazvonil. A je to príbeh Božieho syna, ktorý sa narodil do týchto dejín. Ktorý spôsobil to, že prostitútka a král sedia za jedným stolom. Je to príbeh, ktorý nám pripomína, že si nepotrebujeme dokazovať, kto sme neustále. Nepotrebujeme celému svetu potvrdzovať našu hodnotu. Je to príbeh, ktorý nám pripomína, že na to, aby sme obnovili náš vzťah s Bohom alebo vstúpili do vzťahu s Bohom, tak nepotrebujeme zmeniť život ako vstupnú a nutnú podmienku. Je to následok toho, ale nie je to vstupná podmienka. Je to pripomienka toho, že nemusíme mať všetko neustále pod kontrolou, lebo to je nemožné. To nás vyhorí, to nás vyčerpá, z toho vyhoríme. My nevieme mať všetko pod kontrolou. Nevieme mať pod kontrolou úplne dokonalým spôsobom kvalitu vzdelávania našich detí, zdravie našich detí, to, ako sa vyvinie hypotekárny trh, čo sa stane s našou firmou, čo sa stane s našim domom, čo sa stane s našou kariérou, čo sa stane s našim zdravím. Nič z toho, ani s našou politikou, nemáme absolútne pod kontrolou. Máme preto robiť maximum. Ale je dobré si pripomenúť, že to má pod kontrolou Boh, ktorý robí svoje veci vo svojom čase a dobrým spôsobom. Kázeň môže mať dva typy aplikácií. Jedna z nich je tá, že toto rob po A, po B, po C. Také kázne sú potrebné, mám ich rád. Ale aj druhý typ aplikácie, ktorý spočíva v tom, že toto si myslí, toto ver. A Vianoce sa stávajú pozvaním k skutočnému odpočinku. Je to pozvanie premýšľať. Ja verím, že toto je tá druhá aplikácia, kedy je to pozvaním premýšľať, formovať našu myseľ. Premýšľať nad tým, čo bolo hovorené, o čom
je evanjelium, o čom je Ježišov príbeh a dať tomu čas, vrátiť sa k tomu. Vrátiť sa k tomu niekedy cez týždeň, možno že tento, premýšľať nad tým. A ja verím, že keď to, o čom sme dnes hovorili, skutočne nás prenikne, keď nás naozaj prenikne, tak zažineme odpočinok, ktorý je úplne inej kvality. Pretože ak nejaký, kde bolo, tam bolo, Boh niekde hovorí v nejakom texte, že na mne záleží a som dôležitý, tak s rozprávkou je koniec, tak tam to končí, tá myšlienka. Ale ak je to naozaj tak, že Boh, ktorý stvoril celý tento vesmír, ktorý sa narodil a dotkol dejín, ktorý sa dotýka našich životov, ak On vníma môj život ako hodnotný, tak hodnotný, že je ochotný dať tú najvyššiu cenu, obmedziť sa v môj prospech, tak potom takáto informácia robí s mojou hodnotou niečo úplne iné. Potom môže sa celá spoločnosť rozkrájať a myslieť si o mne, čo chce, ale v tej chvíli záleží iba na jedinom, na tom, čo si o mne myslí Boh tohto vesmíru. A ak tento Boh hovorí o mne to, čo hovorí, ak tento Boh drží dejiny v rukách spôsobom, akých tvrdí Biblia, že ich drží, ak toto všetko je pravda, tak to musí niečo spraviť s tým, aký pokoj zažívam alebo nezažívam. Tak je to pozvánka, aj tieto Vianoce, konkrétne tieto sú pozvánkou k hľadaniu skutočného významu evanjelia v našom živote a k hľadaniu skutočného odpočinku. Budem sa modliť. Drahý Bože, vďaka Ti za to, že si sa nám takýto ukázal. Si sa nám takýto zjavil a že takýmto spôsobom si sa dotkol našich dejín a dotýkaš našich životov. A veľmi ťa prosím o to, aby sme toto vedeli prijať nielen ako informáciu, ale aby sme to vedeli prežiť. Aby sme to vedeli prežiť takým spôsobom, ktorý úplne zásadne zmení to, s akým pocitom žijeme. Amen.
Toto je vlastne záver našeho streamu. Veľmi sa tešíme na to, čo bude, aj na to, čo je. A ja by som chcel uzavrieť možno slovom, ktoré je z písma, z listu Filipským 4. kapitoly, 7. verš, kde Pavel želá toto svojim čitateľom. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, uchráni vaše srdcia a vaše mysle v Kristovi Ježišovi. Tak nech to úplne platí aj pre nás. A budeme sa tešiť už tento piatok na streame, respektíve dostanete informáciu cez e-mail. Majte krásny týždeň.